Vyskúšajte toto otvorenie a môžete dať čahmat za 7 ťahov. Čauky mňauky z Eva z Myšíka, vítam vás pri dnešnej party, kde si ukážeme takú fintičku, keď po vás super chce stále opakovať. Je to také zaujímavé otvorenie, v ktorom začneme ako bieli ťahom F4, a teda čierny väčšinou zvolí rôzne ťahy, ale ak máte takého supera, ktorý po vás opakuje, tak môže zahrať ťah F5. To znamená, pešiaci sú oproti sebe. No a vy skúsite takýto gambit, zahráte E4. OK, ten čierny sa teraz zamyslí, že bože môj, čo s týmto vlastne ťahom ja tu zamýšľam. A on jednoducho toho pešiaka vyhodí. No a vy pokračujete ďalej v takomto ako keby gambite a zahráte D3. A on si povie, bože môj, to je ale hlupák, však dáva mi ďalšieho pešiaka a vyhodí vám ho. Čo teraz hrať ďalej? Ešte predtým, než si to povieme, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, aby som mohol pre vás pripraviť ďalšie takéto super videá a môžete zanechať samozrejme aj like alebo komentár pod videom. My tohto pešiaka teraz jednoducho vyhodíme so strelcom. OK, máme o pešiaka menej ako bieli, ale máme veľký náskok vo vývine. Všimnite si, že čierne figury sú vlastne úplne na svojich miestach, takisto ako aj čierni pešiaci. A jediného pešiaka, ktorý chýba vlastne tomu čiernemu, je práve na tom F7, odkiaľ, ale neotvára žiadne napríklad diagonály svojim čiernym figurám a podobne. Naopak, je to také ako keby oslabenie toho čierneho kráľa. No a to biely vlastne hneď aj využije. Čierny teraz pokračuje vo svojej partii, zahraje jazdec na C6, čo je samozrejme veľká chyba, pretože hneď v tomto momente prichádza zdrvujúci ťah a to je dáma na H5 šach. No a tu teda čierny si povie, že OK, však akože dal si mi šach, ale nič také dramatické sa nedie, no to vôbec nie je pravda. To vôbec nie je pravda, lebo on zahrá síce G6 a chce vám tú dámu odtiaľto napadnúť a vlastne aj vyhodiť. A nemáme kam veľmi s ňou ústúpiť na také klasické pole E5, tam by nás vlastne vyhodil jazdec, ktorý práve išiel na to C6, ale vy teraz zasadíte extrémne nepríjemný úder, ktorý vlastne ten čierny nemá ako odraziť. Jednoducho tou dámou na G6 vyhodíme, dáme šach, no a v tejto chvíli ten čierny nemá žiadnu inú možnosť, iba tú dámu vyhodiť, teda prijať obeť, a dostáva sa do hry náš strelec, s ktorým sme pred chvíľočkou vyhadzovali pešiaka, strelec krát G6 a dávame šach mat. Veľmi rýchla partia, veľmi často sa vám to môže stať práve s takými začiatočníkmi, kde chcú po vás opakovať a naopak, keď im dáte nejakého pešiaka ako keby navyše, tak ho s veľkou radosťou vyhodia. Presne do takejto situácie môžete vlastne svojho supera dostať a veľmi rýchlo partiu vyhrať. Verím, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite dať odber kanálu alebo like videu, alebo mi kľudne napíšte komentár do videa, akú ďalšiu nejakú pascu ste sa s ňou možno stretli pri vašich hrách a my sa na ňu spoločne pozrieme. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.